Takže čo ľudia u tohto videa, a v tomto videu bude dosť netradičné, lebo si ideme zahrať na všetkých, no nie všetkých, ale ideme si zahrať na väčšine z regiónov. Takže ideme hrať Európu. Nejaký divný ping, nejaké divné MS tu je, neviem. Ideme hrať Európu, Oceány, Brazíliu, Áziu a Middle East. Týchto 5 budeme hrať a jednu hru pokúsime sa vyhrať. Ak nevyhráme, tak nevyhráme. Ale dám vám sem tabuľku, v ktorej bude napísané vlastne, že Európa, Ázia, Brazília a tieto. A že koľkatý som tam bol, koľko som mal kilov, aký som mal ping. Takže ideme na to a myslím, že to bude dosť zaujímavé. Takže uvidíme sa v hre. OK ľudia, sme v hre. Budem padať na túto horu, lebo tam sú 3 česky vedľa seba a 50 modrých v slurp bareloch, čo sa megálne vyplatí. Niekedy tam bývajú 3 česky, niekedy 2, niekedy 1. Je to na random. A tak, uvidíme, dúfam, akože, ak by ste, teraz iba si skúšam tie servery, že ako sa na tom dá hrať. Ak by ste vážne chceli ešte raz nejaké také video, ale že budem musieť na každom serveri vyhrať, tak určite mi napíšte do komentára a niečo také môžem vyskúšať natočiť. Verím, že to bude brutálne ťažké, ale za skúšku už nedáme. Takže tak. OK ľudia, teraz sú tu 2 čestky. 2 čestky a 1 typek. Ten typek je tu. Neviem, čo skúšal. Ale Tuna je ešte ten ping dobrý. Fakt, je to tu fakt plynulé. Bojím sa, ako to bude napríklad na Ázii alebo na oceánoch, kde má byť proste nejakých... Na oceánoch má byť, sa mi zdá, nejak 300 ping alebo dačo také. Čo fakt, neviem si to predstaviť, ako to mám hrať. Uvidíme. Máme zatiaľ Európu a sa mi zdá, že oceány sú hneď druhé, takže my sa ideme zvrhnúť. Takto ideme sa sústrediť. Dobre, pohodka, prvý kill. Máme zatiaľ Európa, na ktorej to nebude asi až tak ľahké. Lebo sami všetci dobre vieme, že na Európe bývajú väčšinou vždycky lepší hráči ako na ostatných. Ale tak proste tam ten ping proste podľa mňa bude extrémne veľký, takže sa bude veľmi ťažko hrať. Nie sú tu žiadny moc typci, jeden typ, 2 typci tu už boli vlastne. Čo väčšinou tu... Ako je to asi nejaké taký normál, 2 typkovia. Ešte si môžeme užiť to rýchle editovanie. OK.
Teraz som nič nehovoril, lebo som sa snažil sústrediť na tohto typka. Nebol zlý, ale netreba podceňovať. Mal korunku, takže musel minulú hru vyhrať. A tak mohol ho samozrejme poťahať kamarát. Ako ja dneska jedného kamaráta som poťahal na win. Hrali sme... Sa mi zdá OG, hej, OG sme hrali. A ja som v OG ešte nikdy nevyhral, ale mal som 21 kg. Čo bolo dosť dobré. Toľko kilov som v reloadoch určite nebal. Teda v OG. Dead. Pohoda. Tam sa strieľa. Aha, typek. Si vedomí. Okej. Void maska. Asi si to zoberiem takto. Oj, tu ma toho trocha hodilo do vzduchu. Ale ja som chcel... Mám, som do hore, nepadám. Či padám? Padnem. Dead. OK, toto bolo vidno, že hrám na Európe. Je vidno, že hrám na Európe. Lebo takto podľa mňa sa v Ázii alebo tak určite sa nebude hrať takto dosť dobre. Ja buď musím s tými zbraňmi chodiť úplne na blízko, alebo úplne na diaľku. A na Európe 8 kg. Dávaj rýchlo, dokým ho neutopím. Dobre. Traja. Tam typko dead. Európsky. Tento bol troška chabejší. Tak nemohme očakávať nejaké výkony. Nie sme v rankedoch. Zasa, hej. To do vody a von z vody. No. Idem hľadať typkov. Full. Auto!
Aj. More už som strieľal, nevadí. Typko bol dobrý. No. Ďalšie budú oceány, takže... OK, sme tady. Padáme to isté miesto, na tú horu, mne sa ten drop spáči. Na kapy padávam tu na, takto do tohto mestečka. Tam je veľmi veľa lootu. Na flat. Oh. Motocross. OK. Easy typek. Kam doslova, však ja som proste na Európe, by som tlačil buildy a hneď sa postavilo. Proste oceány, no. Manuál hodíme. Aj. Motocross. Nedadaň. Kamene, Rock Garden. Aj, nevyšlo som. Hodíme to na zadné. Hodíme, hambala. Moc tu nie sú typkovia. Proste typka strelím a on zomrie až za 3 minúty. Na kroske musíte. Cez mesto. Žiadne, že cestné enduro. Poriadna kroska. OK, tak typko ma totálne vysprejoval. Záznam má 10 minút, takže asi by som do toho stihol dať aj Brazíliu, takže ideme na to. Oceány hodnotím, tak neviem, nehralo sa mi na nich dobre. Ešte do tej tabulky asi napíšeme, ako to hodnotím. Európu by som hodnotil 9 z 10. Oceány 4. No. To tam ideme dávať, to je blbosť. Bude tam killy, placement, ping. Takže ideme na Brazíliu, potom že Ázia a Middle East. Takže let's go. Tak, som v re. Ne, chicken wing. No, to je jedno. Padáme horu. A poďme sa im zaemotovať. Slnečkovi musíme byť. Sice mám Frozen Red Knife skin. Ale slnečka neuškodí, vôbec neodmrzneme. Sa mi mega páči tento skin. To je Frozen, sa mi mega páči, to je Frozen Edition. Určite, keď budú ešte nejaké Frozen skiny, si ich asi kúpim. Čo
Čakaj. Dobre, Brazília 236 ping. To je verití. Ale nie, ten delay je tam strašný iba. A proste delay, celkovo delay na editoch, buildoch, branie veci, otváranie čestiek, tak ten delay je neskutočný. Akože, keď je niekto proste z oceánov a na tom hrá 5 rokov, alebo no 5 rokov nejako tá hra. Proste od začiatku, tak asi si na to zvykne, ale proste, alebo teraz akože dobrá výhoda je to, že vlastne ako prílev, že si môžete zahrať na tých iných štátoch, kontinentoch, tak že aj napríklad z tých oceánov, ktorí tam majú proste 300 ping, tak si môžu zahrať na Európe, na ktorej máme podľa toho, aký máte počítač alebo tak, ale ping 20. Čo je fakt mega výhoda pre tých, ktorí proste sú z oceánov. Ty vole, to som si teraz nemal dávať. Tak sa ma bude celú dobu šmykať dole z tých hor. Chicken wing, a tá je zafrčíme. Brzdi! Typko na tu normálne stava. Tá typko roztrepaný na madieru. Tá typko smutný. No to tu slabí hráči sú. Nič. Kamo, jak to, že som ho za celú dobu ani raz netrafil? OK, ľudia. Tak typko ma totálne rozprašil. Proste má lepšiu pozíciu. Takže tak. Už mi volá kamarát. Ja si idem troška oddychnúť. No, ani nie, idem hneď natočiť tie ostatné. A takto. Idem na to. Vlastne neviem tu ani čo končiť, iba nové nahrávania a ideme. Takže ľudia, pokračujeme znova na tú Áziu a Middle East. Už tu je vidno ten ping. Tu je 200 ping. Let's go. Hneď takto zo začiatku kill, akože poviem takto, hodí sa. Hodím minička, mám hneď plné. Lebo tu máme tieto slurpy. Pozriem sa, čo padlo typkovi. Shotguna, let's go. Díky, bro. OK, tak typko už bol na odraze. Kámo, nie, ten typko, on by ani nezomrel. Len ja som ho nahitoval, jemu zostalo jedno a tým ako sa odrazil, tak mi vyskočil do strely, ktorú by to minulo. Tak, typko je GG. OK, tu niekto to otváral. Ideme hide. Tá poňma. OK. Bolo dosť na hrane, ľudia. Ak mám pravdu povedať.
Fuj. Akože zvládol som to nejako. Sice vôbec neviem ako, ale dal som to. OK, tak tu je mega veľa vecí. Epických. Ja mám full epic loot. A sú to veci, ktoré fakt hrávam. Nie je to niečo, že by som to nechcel hrať. Takže... Tá loot dobrý. Už len či to dobre zahráme. Do začiatku 2 killy. Berem typkové auto. To a ideme, počíme. Takže, tu som vyšiel na túto stranu, väčšinou vychádzam. Dead. Ja ako som začal hrať také nové settingy na kontroléry, tak sa mi 100-krát zlepšil aim. Akože hej, je to na kontroléry, ale takýto aim som predtým ani za nič nemal. Mám settingy od Realfaxa, takže určite doporučujem. Lebo fakt môj aim je dosť dobrý. Tu na to až tak poznať nebolo. Inak normálne to je dosť poznať. Tu sa strieľalo. Tu nás sa snažíme dať čo najviac skillov. Budete tu mať aj tabuľku, ako som hovoril minule. 41. To bol veľmi pekný damage. Kamo, toho typka musíme zabiť. Ale ja neviem, kde je. Tu sú nejakí trocha lepší hráči. No tak, táto hra moc dobrá nebola. Akože iba sa teraz s ďalšími štátmi zoznamujeme. Ak by ste chceli, aby sme dali video Vyhral som v každom kontinente, tak na toto video dajte minimálne 10 lajkov. Inak také video nebude. Tu je v pohode ping. Ping, no akože nie je v pohode, ale ping 100. Není až taký zlý. No, už sme v hre. A dáme, kde to máme označené. Tá prvá hra
Škoda, že sa nám to nepodarilo, lebo som mal fakt mega dobrý loot. Ale pomohlo mi to aspoň. To budem môcť skoro zastrihať. Bude alebo Helixo. S ktorým určite tiež budeme vydávať nejaké videá. Letíme sem na druhú horu. To tu takto obletím. Do keľu! Tam práve vyšiel typek. On tam práve mi vyšiel typek. Ja som ho... Je tam stále. Tak, let's go dead. Z boku. Dead. Easy. Tak, poďme si to tu konečne vylútiť. Nikto tu není. Čo je škoda. Lebo ono veľa ľudí vždycky ide po tomto raili a proste po... To je takto, môžeš povedať... Pekne takto ich vykeliš na pohodu. Tu si zoberieme toto. Bereme auto a ideme tam týmto smerom. Tak som sa tu trocha aj zahral. Tu. Dead. Izičkovo. Tá na pohodku. Ľudia... Neviem, jak som to mal zahrať. Aha, to po mne hodil typek. No tak. Nepodarilo sa mi to tak pekne zakončiť ako to minule. Štve ma to, že som to musel točiť od znova. Lebo to bola fakt dobrá hra. No, ale... Toto už je všetko pre toto video. Ja sa s vami lúčim a čauko.